sladko. Bojím sa. Ale nemusíš sa báť. To nič nie je. Nemôže to s nami vybuchnúť. Ale nie, to je iba malá búrka, to je normálne. Navyše máme hromozvod. Spí so mnou. Zlatko, už musíš spinkať sám v postielke. Prečo? No pretože už si veľký chlapec. A navyše ja spím s ockom v spálni. Aha, ocku sa tiež bojí búrky však. Presne tak. A už spinkaj. Dobrú noc.